Ahojte, vítajte v pokračovaní videa, kde zriaďujem domácnosť za pomocou produktov značky Sonoff. Ďalším produktom bude senzor otvorenia dverí alebo okna. V mojom prípade to bude slúžiť na dvere. V balení sa nachádzajú dve časti senzora, ktoré medzi sebou komunikujú pri spojení a rozpojení. Krátky manuál a obojstranná páska na upevnenie. Ďalej tu potom máme spínač zariadení, ktoré sú pripojené pomocou USB. Okrem manuálu v tomto balení nič viac nenájdeme. Poďme si umiestniť obojstrannú pásku na produkt, aby sme ho mohli pripevniť na vchodové dvere. Tu väčšiu časť umiestnime na zárubňu šípkou nadol. A magnetický senzor, ktorý zaznamenáva otvorenie dverí potom na dvere, pričom si musíme dať pozor, aby šípky smerovali priamo k sebe. Ďalším produktom, ktorý som pridal do inteligentnej domácnosti, je bezpečnostná kamera. Je rozlíšenie Full HD, disponuje nočným režimom a obojsmerným audiom. Môže slúžiť takisto ako aj alarm. V balení okrem kamery, ktorá je umiestnená na polovateľnom klobíku, je manuál. V krabičke sa nachádza montážna sada na pripevnenie na stenu a USB kábel. Kamera má slot na SD kartu a vzadu sa nachádza reproduktor. Klb je polohovateľný a umožňuje kameru umiestniť prakticky kdekoľvek. Po pripojení USB káblu je hneď pripravené na párovanie. Ako môžete vidieť, párovanie prebieha za pomoci naskenovania QR kódu. A následne už stačí len podržať tlačítko resetu na 5 sekúnd. Po vypnutí je pripravená na pripájanie. Po pripojení a zvedení názvu už môžeme vidieť samostatný obraz kamery. Takisto jednoduché pripojenie má aj USB ovládač zariadení. Jediná zmena je v tom, že aplikácia vás vyzve na pripojenie sa do Wi-Fi siete produktu a následne až potom sa zariadenie pripojí.
Poďme sa ešte pozrieť do aplikácie trošku bližšie. Konkrétne na senzor dverí, kde v nastavení nič extra nenájdeme. Môžeme samozrejme zadávať inteligentné scény na základe zopnutia snímača alebo vidieť prehľad príchodov, kedy sa nám dvere otvorili. Ďalším produktom je LED osvetlenie, ktoré som otváral v minulom videu. V aplikácii môžeme meniť ľubovoľne farby, nastavovať teplotu farieb, intenzitu osvetlenia, plánovať, kedy sa nám má osvetlenie zapnúť, napríklad na ranné stávanie, časovač, ktorý určí, ako dlho má svetlo svietiť. V dispozícii sú aj rôzne náladové osvetlenia, ktoré sa tiež môžu ľubovoľne upravovať, alebo si môžeme vytvoriť vlastné scény podľa preferencií. LEDky obsahujú aj mikrofón, takže osvetlenie podľa hudby alebo zvukov je tiež k dispozícii a môžeme ho kedykoľvek použiť. Pri termostatickej hlavici vieme nastaviť okrem manuálnej hodnoty, ktorá je pevne zadefinovaná, aj automatické vykurovanie podľa svojho plánu. Ten si môžeme prispôsobiť podľa potreby na každú hodinu a deň individuálne. Tiež si vieme prezrieť štatistiky, akou teplotou a kedy bolo vykurované. V nastaveniach nájdeme to ešte oveľa viac, ako je napríklad tepelná kalibrácia podľa pocitu vnímanej teploty. Takisto tam nájdeme detekciu otvorenia okna, ktorá slúži na vypnutie hlavice alebo teda vykurovania pri otvorenom okne, aby sme ušetrili za náklady na vykurovanie. A čo najhlavnejšie, vieme si nastaviť snímanú teplotu priamo zo senzora, ktorý je umiestnený do miestnosti. Pri inteligentnej zásuvke toho veľa nenájdeme, vieme samozrejme ovládať zariadenie a monitorovať aktuálnu spotrebu energie. Takisto si vieme pozrieť štatistiky spotreby za určité obdobie, nastavať rôzne automatické funkcie, ako je spínanie spotrebiča na základe zopnutia senzoru a tak podobne. No a nakoniec tu máme senzor teploty a vlhkosti, kde vidíme aktuálne údaje a prehľad histórie. Takisto môžeme nastaviť inteligentnú scénu, napríklad pri poklese teploty vieme zapnúť vykurovanie a tak podobne. To by bolo všetko k nastaveniu jednotlivých komponentov. Ďakujem vám za pozretie a vidíme sa na budúce pri ďalšom videu.